napríklad také kapučino aj u nás tvorí, že je to najpredávanejší proste kávový nápoj zo všetkých, čo ponúkame, takže... Už sa nám fakt stalo medzi nami, že my sme zatvorení, lebo technický problém, ale tam a tam sú naši kamoši otvorení. Čiže to je úplne úžasné, čo sa tu proste deje. Sme to spolu nejakým spôsobom dotiahli do takej miery, že už tie poháre nevidím poloplné, ale sú fakt prázdne všetky. To znamená, že proste je to produkt, ktorý proste tomu hosťovi chutil. Ahojte priatelia, vitajte pri sledovaní prvej epizódy, v podstate ani nie tak nového podcastu, ako novej formy tohto podcastu s názvom Radosť spoznávať. Je to podcast oblastnej organizácie cestovného ruchu Stredné Slovensko. No a rozhodli sme sa, že to otvoríme rovno takou trilógiou o kávovej kultúre, o káve v Banskej Bystrici v meste pod Urpínom. A našim prvým hosťom je Tomáš Naď. Ahoj. Ahoj. Vitaj. A rovno by som simultáne mal povedať, že Tomáš Naď a jeho výklad, predpokladám, pretože to je také tvoje dieťa. Áno, máš pravdu. Tak nám to poď priblížiť. No, my sme vlastne výklad otvorili už pred nejakými 2,5 rokmi spolu s kamošmi, kolegami Ivon a Filipom. A dá sa povedať, že tak trošku sme si aj splnili sen a možno vytvorili niečo, čo nám samým v našom meste chýbalo. Čo vám chýbalo v Banskej Bystrici? Chýbal nám možno priestor, ktorý by možno definoval aj nás samotných. Mali sme radi kávu a vždycky sme to keby vnímali, že nie je to len o káve, človek si kávu vydať hocikde. Čiže chceme vytvoriť priestor, ktorý bude inšpiratívny, bude sa v ňom okrem kávy dať možno aj zabaviť. Snažíme sa trošku rozvíjať aj kultúru a možno zmeniť celý ráz tej ulice, kde pôsobíme, čiže v Národnej ulici. OK, ty si mal vzťah ku káve už predtým? Áno, bol som taký, že fanúšik a kaviarenský povalač. Tu mi dajte pikolo a vybavené, hej? No, nie úplne, ale nejak tak. A sám som v podstate aj v gastre predtým robil ešte ako študent, či už tu alebo v zahraničí. Čiže to gastro ako také, taký segment ma bavil a baví ma vlastne dodnes. OK. V súčasnosti čo výklad prináša Banskobystričanom? Okrem tej kávy, tak to naše zameranie po produktovej stránke je aj trošku barového charakteru. Máme tam naturálne vína, nejaké drinky, také jednoduché pomerne. A okrem toho veľkú časť toho tvoria práve eventy, či už to nejaké party, nejaké diskusie. A máme ešte kopec plánov, ktoré sa nám nepodarilo zrealizovať. OK, čiže vieme, že je tu nejaký taký alternatívny priestor. Tí, ktorí tam boli, vedia si to predstaviť, akú atmosféru to má, že sú tam nejaké podujatia. Aj že teda tým, čo to robia, trošku záleží na tej káve. No ale preto to celé otvárame, pretože spoločným menovateľom vás všetkých troch bude Coffee Tour. A výklad je tá prvá zastávka celého tohto projektu. Povedz, aká bola vlastne tvoja prvá taký ten kontakt s Coffee Tour a s oblastnou organizáciou cestovného ruchu? Ako to vzýšlo? No, my sme boli vlastne veľmi takí potešení, že to prišlo pomerne skoro potom, ako sme otvorili. Akože jedným dýchom by som dodal, že ani nikto z nás troch nemal nejakú predošlú skúsenosť, čo týka gastra, vedenia podniku a podobne. Čiže všetko sme tak sledovali z toho ako keby z tej strany hostia. Čiže to bolo veľmi, veľmi pozitívne, aj taká fajn spätná väzba, že sme sa vôbec ocitli v nejakom zozname podnikov, ktoré by sa do toho mohli zapojiť. No a prvý kontakt bol, vlastne rozmýšľam, oslovila nás v podstate oblastná organizácia, či do toho nechceme ísť spolu a hľadali sme v podstate, čo by sme my mohli ponúknuť. Tým, že chalani sú v tom svete kávy oveľa dlhšie ako my, tak sme mali akože aj veľký rešpekt a vlastne pristalo na... Čo to znamená? Oni sú baristi? Alebo... No, takže majú oveľa viac skúseností, čo týka aj kávy ako také a práce s ňou a tiež ako možno viesť podnikanie v tomto smere. A nám vlastne pristalo na stole to, že by sme mohli vlastne túto Coffee Tour začať s mliečnymi nápojmi a latte artom. A to je celá samostatná kategória, hej, v tom svete kávy. Tie mliečne kávy a kafe art. Áno, latte art. Myslím, že chalani to potvrdia, napríklad také kapučino aj u nás tvorí, že je to najpredávanejší proste kávový nápoj zo všetkých, čo ponúkame. Takže tak tie mliečne nápoje a s tým spojený ten latte art, myslím, že dnes v kurze. Je najviac predávaný, je najjednoduchší na prípravu? To by som úplne nepovedal, sám som to zažil, lebo keď sme otvárali výklad, tak nevedel som v podstate ani poriadne naplniť mlieko.
To je akože dôkaz toho, že sa to dá naučiť, dá sa to zdokonalovať v tom. A samotný ten latte art je možno taká čerešnička na torte, že je to skôr o tej možno technike, penení mlieka a tieto toto, veci. keď pôjdem na coffee tour, tak to sa reálne naučím, hej? Áno. Coffee tour vlastne u nás vedie kolega Filip, ktorý je akoby zodpovedný hlavne za tú barovú časť a v podstate vysvetľuje rozdiely medzi rôznymi kávovými nápojmi. Je ich oveľa viac ako len tá cappuccino. A potom po tej teoretickej časti sa účastníci presunú za bar, kde si budú môcť vyskúšať, kde si aj už skúšali napeniť mlieko a možno vyliať svoje prvé mlieko aj do šálky, čiže môžu si spraviť svoj nápoj mliečny. Ako to vyzeralo, keď ste to robili prvýkrát? Lebo viem si predstaviť tých ľudí, ktorí sa tešia, prídu možno trošku vystresovaní, že čo to bude, ten kontakt. Neviem, či môžem chytiť vôbec ten stroj, ktorý stojí 6 000, 7 000 eur. Aká tam bola atmosféra? Áno, ja neviem. Jasné. Ale akože je to rôzne, ten konkrétne. Áno. No my sme boli sami prekvapení, že neboli to všetci úplne, že laici. Čiže niektorí účastníci, akože záležalo od tých skupín, ale niektorí účastníci nás milo prekvapili, že niektorí už mali kontakt, či už robili možno nejakým barom, alebo takí nejakí hobbybaristi doma. Čiže áno, boli trošku takí, že sa ostýchali, ale vždycky to je o tom prvom človeku, ktorý si to skúsi vidieť ako prvý a potom to už podľa mňa ide, že tá atmosféra sa uvoľní postupom času. Takže snažíš sa byť ty tým prvým človekom, ktorý to trošku nabúra. Skôr teda, áno, Filip. Ktorý... Vlastne bol si tam vôbec? Áno, hej, jasné. Bol som, áno, samozrejme a myslím, že Filip aj tým svojím vstupom úvodným to tak celkom naštartuje. To tak, som povedal, že aj trochu vtipné, hovorí trošku o histórii, kde vznikol ten prvý mliečny nápoj a podobne. Čiže takýmto nejakým spôsobom sa tí ľudia dostanú vlastne až za bar a potom boli skupiny, ktoré boli ako keby viac také ambiciozne v tom a boli možno niekedy aj ťažké z toho baru dostať. A prídu aj takí fakt, že fajnšmekri, kožmekeri, ak by som to mal nazvať po našom, ktorí sa vyznajú v tej káve a chcú vedieť, či sa ešte dozvedia niečo viac, keď pôjdu na coffee tour. Asi by som to úplne takto, že naprv nepovedal, ale skôr je to podľa mňa pre takú širšiu verejnosť a možno pár jednotlivcov v rámci tých skupín. V každej skupine sa niekto nájde, ktorý možno je do tej kávy viac zainteresovaný, ale nie je to akože pravidlo. Je to práve, že pre širokú verejnosť a pre takú, ktorí navštevujú možno jedný z týchto podnikov a chcú vidieť trošku viac do zákulisia alebo si len rozšíriť obzory. No preto ma to zaujíma, pretože áno, keď tam príde úplne nováčik, tak stačí mu povedať, že káva je ovocie a bum, hlava sa rozletí. Ale prídu tam asi aj takí ľudia a vy musíte nakrmiť oba tie sektory, aj jeden, aj druhý. Myslím, že ten konkrétne ten náš blog sú tam určite veci, ktoré človek môže počuť prvýkrát, ak si o tej káve nejak sám doma nenačíta a sú tam samozrejme také bežné veci. Väčšinou sú ľudia možno prekvapení, že koľko tých mliečných nápojov je a aké sú medzi nimi rozdiely, že v podstate niekde ide dvojitá dávka kávy, niekde ide iba jedno espresso a v podstate aj ten pomer mlieka v tom mliečnom nápoji je rôzny. Čiže v podstate im to vie aj pomôcť pri tom výbere, keď na budúce navštívia nás alebo nejakú inú kaviareň, že budú si možno môcť vybrať viac konkrétnejšie ten svoj obľúbený mliečny nápoj, lebo niekto má viac rád, niekto tú kávu cítiť viac v tom nápoji, niekto má rád tie mliečne, možno aj ochutené. Takže vy si vychovávate zákazníka, aby bol pedant trošku v tom, že čo si vyberá. Vás to potom poteší, keď príde človek do výkladu a nepovie, že 2 cappuccina? To sa deje veľmi často a je to v pohode, ale áno, tým, že máme to portfólio tých mliečnych nápojov širšie, takže my sme radi, keď môžeme ponúknuť možno aj niečo také mimo zabehnutých kolají. Dobre, a ešte do tej umeleckej stránky, teda do toho latte art sa to volá? Áno. Mňa to vždy tak trošku bolí, keď mi to krásne nakreslia a ja aj tak po 3 sekundách zamiešam tú penu. Je to v poriadku. Je to v poriadku aj za vás, hej? Áno, jasne. OK. To vlastne sa to robí len kvôli nejakej fotke na Instagram. Takže má sa to robiť. Mám si to odfotiť a označiť. To bolo super. To je ten cieľ, hej? Áno. No, a nie, je to v podstate, áno, je to taká tá umelecká časť toho celého. Ten tréning trvá pomerne aj dlho trvať, že sú tam rôzne tie vzory, od tých jednoduchších až po komplexnejšie a je to taká možno veda sama o sebe a
Aj u nás pozorujem, že áno, niektorých baristov to baví viac, niekto sa chce učiť tie tvary, ale je to o tej praxi a je to určite akože fajn vedieť, ale zase, ako som spomínal, nie je to ako keby nevyhnutné, aspoň v našom prípade, vedieť nakresliť povedzme nejaký komplexnejší tvar na úkor tej kvality toho mlieka a nápoja ako takého. To ma zaujíma, lebo ako ja som mal z výtvarnej 6, takže či by som bol schopný aspoň dačo vykúzliť? Určite. Keď som končil moju baristickú kariéru vo výklade pred nejakým rokom, tak som v podstate vedel, alebo viem peniť len jednoduché, alebo kresliť jednoduché vzory ako srdiečko, alebo nejaký tulipán, takže je to v poriadku. A stačí, keď ten zákazník povie jej. Áno, to by bolo super. OK, posledná otázka, ktorá bude asi tak spoločná pre všetkých troch. Ty, keby si videl Coffee Tour zvonku, čo by bolo to, čo by ťa prilákalo, že áno, toto chcem zažiť? Pre mňa je to akože super, že v pomerne krátkom čase človek sa dozvie jednak veľa informácií, dá si pomerne dosť kávy a dozvie sa kopec tých informácií o tej káve, ktoré možno predtým nevidel a vidí to zákulisie, či už pražiarne, alebo teda dvoch kaviarní, že u nás človek stojí za barom, čiže má ten výhľad ako barista u nás a tiež teda pričuchne k tomu praženiu a končí to vlastne írskou kávou, ktorá myslím si, že to celé zakončí a odchádzajú ľudia určite v dobrej nálade. Zakončí to potom Maťo ako tretí hosť, ale môj prvým hosťom bol Tomáš. Naď, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Druhým hosťom v rámci tejto epizódy, ktorá sa točí okolo kávy a kávovej kultúry, je milovník aut a rovnako aj dobrej kávy, Šimon Staš. Ahoj. Ahojte, čaute. Teším sa na náš asi v poradí 17. rozhovor. Asi aj 23. Nerátam ich, ale bolo ich dosť. Ale na druhej strane vždy je ten rozhovor trošku iný, takže som zvedavý, čo ponúkneš teraz. Áno, a vidno na tebe, že niečo sa z tej kávy učíš, vieš, takže som aj ja taký rád, že... Teraz, keď si počúval Tomáša? Áno, že vlastne vnímam, že niečo sa na teba lepí. Keď si počul, že káva je ovocie, a to som ja povedal. Áno, má to presne vtedy, som to povedal. To je môj, má ako to hrdý zmysel, otec. presne vtedy som si to povedal, že dobre, aspoň niečo. No a teraz sa ale vrátim trošku na ten prvý rozhovor, ktorý sme robili a opýtal som sa ťa na tvoj vzťah s kávou, pretože nie každý, kto to pozerá aktuálne, vie, že Šimon Staš a káva, to je láska na celý život a je to taký vzťah, dobre, pracovný, ale zároveň je to tvojou súčasťou. Takže odkedy? V podstate áno, lebo ja som ku káve prišiel veľkou náhodou, ale keď som mal 20, to je ako keby ten vek, kedy si človek začne uvedomovať, že život, zábava, fajn, ale proste prichádzajú aj nejaké povinnosti. A mňa vlastne v celom v tom mixe stretla káva. A nejakým spôsobom možno to až zveličujeme, ale dá sa súhlasiť s tým, čo si povedal, že áno, mne sa to proste v tom životnom období prepojilo natoľko, že našiel som niečo, čo dokáže byť akýby môjim smerom asi aj do budúcnosti. A 13. rok sa na tom nič nemení. Takže asi je to pravda. Fakt sa na tom nič nemení? Stále je to okolo kávy, stále viac a viac okolo tej kávy by som povedal a či už je to po profesionálnej stránke alebo proste aj nejakej, nazvem to hobby, hej, vo výsledku tu sedíme, to čo spolu robíme s ľuďmi z agentúry, keď to nazvem, cestovného ruchu krajskej, takže to je ako keby ten bonus, to je, kde už to nie je proste o biznise, ale je to proste o tom klišé, že poďme budovať nejakú kultúru, hej? OK. Dobre, ale pred tými 13 rokmi to ešte nebola mocná káva. To nie. Mocná káva prišla trošku neskôr, takže k tomuto si musel prísť. A to ma zaujíma, že kedy si povedal, že dobre, tak chcem, aby to malo takúto značku, takto sa to bude volať a takúto ideológiu to bude mať. Ono je to strašne ťažko vyhodnotiť, lebo prirodzene, ak my sme distribuovali hotový produkt, upražený pod nejakou značkou a ono sa vlastne roky v tebe buduje tá ako keby myšlienka, že čo všetko vlastne dokážeš okolo tej kávy robiť. A ani nepoznám úplne ten zlomový moment, ale Martin, keď vlastne začínal pražiť, my už sme boli v hlavách okolo toho praženia tiež nejako. Vlastne začal nám tiež Martin trochu pomáhať a bolo to celé také nejaké úplne neucelené, nedávalo to ako keby, my sme sami nevedeli, že čo z toho vlastne bude, až asi COVID a to, ako ten COVID zmenil svet, zmenil gastronómiu, zmenil správanie ľudí v našom odvetví, tak sme si proste povedali, OK,
teraz už je cesta len ísť proste vlastnou značkou. Počkaj, mostná káva bola až po covide? Či cez covid? Ono sa to nejako prelínalo. Tá myšlienka vznikla určite pred, ale tá myšlienka, že poďme definitívne proste robiť len to, že si budeme pražiť vlastný produkt, nebudeme nič distribuovať, nebudeme nič prekupovať, ale proste budeme robiť vlastný produkt vo vlastnej výrobe. Prišla v časoch covidu alebo tesne po nejakej z tých vln covidových. Je to finančne výhodnejšie pražiť si vlastnú kávu? Vyzerá to tak na začiatku, keď sa proste pozrieš na cenu zelenej kávy, cenu suroviny versus to, čo platíš, keď máš nejaký hotový produkt s obalom a podobne. Áno, samozrejme, však aj tí pražiari, ktorí ďalej predávajú veľkoobchodne kávu z niečoho, každý si musia nabalí, žiť. áno, potom. Presne tak, ale keď sa na to začneš pozerať v nejakom meritku, keď sa ti to meritko keby každý rok nejako zväčšuje, tak to vyžaduje relatívne veľmi veľa investícií. To je jedna vec. Druhá vec, ktorá keby ten proces možno až predražuje, je to, že samozrejme my sa snažíme nakupovať určitú kvalitu kávy a tá kvalita kávy sa na cene odráža až do takej miery, že zelené zrná dokážu stať násobky toho, čo nejaké tradičné upražené zmesí z Talianska napríklad. Dobrá, finančná stránka, ale to, čo je asi podstatnejšie a treba to rozobrať, tak to je samotné to praženie, pretože to nie je proces, to je umenie. Či? Ja o tom rád rozprávam ako o remesle. Neviem úplne, či by som to nazval umením. Je to minimálne v tom meritku, v ktorom to robíme aj my, alebo veľmi veľa pražiarov na Slovensku. Ja som to nikdy nerobil. Keby som teraz začal a vidím, ako to robíš ty, tak si asi poviem, že wow, to je umenie. Nie je to tak so všetkým, hej. To je ako keby taká otázka, že tiež keď sa pozriem na futbalistov, ako kope 11, tak si poviem, tak toto by som asi... Tak to by som lepšie dal. Otázka znie, či sa tam proste nevieš dostať nejakým tréningom. To praženie má aj nejaké svoje pravidlá, ktorých sa môžeš alebo nemusíš držať, závisí od toho, aký máš na to pohľad. A ak chcem odpovedať na tvoju otázku, že áno, aby to znelo veľmi dobre pre diváka, tak možno v tom ako keby rozmedzi, alebo z toho pohľadu, že káva sa pestuje v obrovských množstvách krajín sveta. Tým pádom káva ako taká je strašne rôznorodá a každá káva sa ti správa v pražičke proste inak. Hej? Čiže tam možno je taký ten faktor umenia, ale ja by som to skôr nazval skúsenosťou. A túto skúsenosť ľudia zažijú na coffee tour v mocnej káve? Za 33 minút. Áno, áno. Tak rýchlo? Celá coffee tour je o tom, aby to bolo plné informácií, to je môj pohľad, plné informácií, ktoré sú zaujímavé, ale zase nie tak veľké množstvo, aby z toho človek ostal otrávený. A naozaj snažíme sa to, ja si myslím, že aj naschvál vtesnať do nejakých časových blokov, lebo to ťa potom aj z tej našej strany limituje v dobrom, čo tým ľuďom si schopný odkázať a ukázať. A proces praženia ako taký je vec, ktorú obrovské množstvo ľudí nevidelo, nedokáže si predstaviť. A vlastne tá časť Coffee Tour, ktorú zodpovedáme my, je presne o tom, že poďte sa pozrieť na to, ako to proste vzniká, ako ten prístroj funguje a poďme si veľmi jednoducho povedať, čo sa proste s tou kávou ako keby nevyhnutne musí diať. Čiže váš cieľ je vzdelanosť v kávovej kultúre. Áno. Tak ako som povedal pred chvíľou, možno fakt to klišé, nemám rád ani to slovo, ani koncept toho celého, ale budovanie kultúry. Akože ani to slovo nemám rád, lebo nejaká kávová kultúra, ja sa s tým stretávam, odkedy robím s kávou. Stále sa rozpráva o budovaní kávovej kultúry. Úplne imaginárna vec, o ktorej ja neviem, čo si kto pod tým predstavuje. Podľa mňa, vieš čo to je len, že vy chcete, aby sme vám rozumeli. Môže byť, ale za mňa je to to, súhlasím s tým, úplne si to podľa mňa trafil, lebo za mňa je to o tom, že my jednoducho proste chceme ľuďom dať informácie zábavnejšou formou, ako je prečítať knihu, alebo pozerať dookola nejaké YouTubeové videá, zažiť to. A toto je to, čo je pre mňa na tom absolútne fantastické, fascinujúce. Som neskutočne rád, že niečo takéto sa ako keby deje, že v Banskej Bystrici a na Slovensku vôbec takto komplexný koncept, kde sa naozaj traja ľudia stretnú a rozprávajú síce za krátky čas, ale veľmi podstatné informácie, ktoré chcem veriť tomu, keď sa vrátim k tej kávovej kultúre. Že ukážeme tým ľuďom jednoducho, že naozaj
nie je to úplne sranda si dať každý deň dobrú šálku kávy. Ty si teraz povedal jednu vec, ktorú sme asi mali spomenúť už hneď pri Tomášovi na začiatku, že ono je to slovenský unikát. Určite áno. Coffee Tour nenájdem nikde, hej? Netvrdím, že nie. Poviem ti teraz niekoľko pražiarní, ti viem vymenovať, ktoré to robia ako keby v rámci svojej pražiarne. No, taký deň otvorených dverí, hej, príďte sa pozrieť, ako to robíme. A v princípe je to pre nich marketing, v princípe je tomu naháňanie nejakej klientely. Ja osobne som presvedčený, že nikto z nás troch sa na toto nepozerá ako na nejakú obchodnú činnosť. Hej. V prvom rade to ani finančne nemôže byť obchodná činnosť, lebo snažíme sa, aby to bolo dostupné pre tých ľudí. A v druhom rade naozaj si myslím, že každý z nás sa na to pozerá nie ako na seba prezentáciu, ale ako na prezentáciu, bože, koľkýkrát to idem povedať, tej kávovej kultúry, ale možno ešte jednoduchšie povedané, toho, čo sa s kávou deje v Banskej Bystrici. Hej? Toho, čo sa s kávou deje v Banskej Bystrici a že dnes v Banskej Bystrici, relatívne malom meste v centrálnej Európe, si vieš naozaj na veľa miestach vychutnať akože brutálne dobre pripravenú kávu. Hej? A teba to musí trošku tešiť, lebo podľa mňa, keď si v tom 13 rokov, tak aj za tých 13 rokov ty určite vnímaš to, že keď si začínal, tak sa nerobilo toľko osvety, toľko rozhovorov o tej kávovej kultúre, keď ju tak spomíname, ako je tomu dnes. Už len to, že sa o to zaujímame, už len to, že chodíš do rády a odpovedáš na články, tak to znamená, že aha, medzi tými ľuďmi nejaký ten záujem asi je. Určite áno a veľmi sa ako keby teším naozaj z toho, že tento projekt sa ukazuje byť neuveriteľne dobre trafený na ľudí, keď to tak môžem povedať, pretože v princípe na tú Coffee Tour je v úvodzovkách ťažké sa dostať. Čo len ale ako keby podčiarkuje červeným s 3 výkričníkmi, že áno, proste toto je koncept, ktorý ľudí zaujíma. Tá ako keby ten chtíč ľudí vedieť proste viac je silný a prilákava to ľudí akože z rôznych kútov Slovenska. To nie je o tom, že teraz za 2 roky vystrielame, ľudovo povedané, všetkých Bystričanov, ktorých baví káva, ale tam proste chodia ľudia zďaleka. Minule tam boli ľudia, ktorí, nepoviem ti odkiaľ, ale proste oni cestovali 1,5 hodiny ráno autom, aby proste prišli na Coffee Tour. A to je motivácia super. asi aj pre vás, keď si poviete, že tak kvôli tomuto niekto vstával a docestoval sem, tak OK, chcem mu dodať ten zážitok, chcem, aby o tom hovoril ešte 2 týždne potom. Jasné, určite áno. Je to v princípe 12 sobôt, síce pol dňa, ale je to 12 sobôt ročne, ktoré si proste mimo rodinu musíš proste plánovať. Čiže je to keby, teda to je aspoň môj pohľad a myslím si, že všetci máme deti, takže každý to tak asi vníma, že trošku ti to naruší ten ako keby osobný priestor a život, ale keď vidíš proste tú odozvu, že takúto unikátnu vec robia v princípe 3 konkurenčné kaviarne v Banskej Bystrici a vôbec sa na to nikto nepozerá, že ten robí to, čo ja a v pondelok prídu tí ľudia k nemu a nie ku mne, ale proste, že naozaj niečo robíme spoločne, to je aký unikát. To je fakt, že proste úžasná vec. Ale to je brutál, lebo ako v iných zamestnaniach, vieš, príde ti opravár a prvé, čo sa ťa spýta, to kto vám robil? Asi tak. U vás by to bolo, že to kde ste pili takú kávu? Asi tak. A my fungujeme, ak je niekto proste zatvorený, tak už sa nám fakt stalo medzi nami, že my sme zatvorení, lebo technický problém, ale tam a tam sú naši kamoši otvorení. Čiže to je úplne úžasné, čo sa tu proste deje. A ja som strašne rád, že sa to deje a budem to podporovať proste dokedy budeme môcť, lebo toto je cesta, ako, a teraz to krásne uzavriem, aby to dávalo zmysel. Už sa nemám nič toto pýtať je potom. cesta, ako ukázať ľuďom, že ten cestovný ruch a to stredné Slovensko a tá Banská Bystrica a okolie tu je a dokáže poskytnúť proste komplexnú službu a ľudia, ktorí v tej službe sú namiesto toho, aby sa osočovali, spolupracujú a ukazujú ľuďom, že takto sa to má, priatelia, robiť. Druhým hosťom v tejto epizóde bol Šimon Staš. Ďakujem krásne. Trilógiu v rámci tejto epizódy ideme uzavrieť s Maťom Karabíňošom. Ahoj. Ahoj. A podobne ako sme priblížili výklad, mocnú kávu, poďme priblížiť aj flek. Poďme. Čo si mám predstaviť, keď dal som si teda web, je tam že školenia, pražiareň, kaviareň, kam z toho najviac smeruje flek, alebo ako to uchopiť? Je to
podľa mňa akože taký komplexný súbor tých vecí, ktoré sa snažíme ako keby zastrešiť. Nie je to podľa mňa iba o jednom, ale ja som vzýšiel aj v princípe spoza baru, čiže stále som nejak tak v mojom asi základnom DNA je stále proste pozícia baristu. Koľko rokov? Kto z vás najdlhšie je pri káve? Ja už som to prestal počítať asi. Je to viac ako 13? 2000... Ja som začal akože za barom robiť skorej, ale s tou výberovou kávou som začal asi v roku 2011-12, tak to nejako datujem. Čiže, ale už to prosto neriešim, že koľko proste bojujem a snažím sa tú osvetu šíriť nejakým spôsobom svojím. Bol v roku 2011 Slovákom známy pojem výberová káva? Fú, akože za mňa nie. Ľudia možno nepoznali ten pojem výberová káva ako taká, skôr sa orientovali v tom, že tá káva chutí trošku inak. Ale myslím si, že takým bojom neustálym, alebo tou osvetou sa nám podarilo podľa mňa rozšíriť ten pojem medzi bežných ľudí, alebo bežnejších, ktorí prosto pozerali na tú kávu ako takú, len ako produkt, ktorý proste je zdrojom kofeínu. Ale mám pocit, že proste sa to podarilo a už len, ako Tomáš spomínal, že teraz, keď je vlastne najpredávanejším produktom, respektíve kávovým nápojom cappuccino alebo nejaký mliečny nápoj, tak ja si pamätám časy, kedy proste sme sa modlili, aby mi ten človek z rajona donesol objednávku na cappuccino. Fakt? Pretože sme chceli veľmi kresliť. A nebolo to, ja si pamätám, že ja neviem, veľký flat white, ešte teraz som sa bavil s nejakým kolegom, kolegyňou, že veľký flat white teraz je v princípe bežnejšia objednávka a ja si pamätám, že keď som proste úplne prvé kafe, to bolo pre mňa, ktoré som si ja sám robil a vtedy také objednávky vôbec nešli, čiže pamätám si, že prosto to fungovalo trošku inak a som rád, že kde sme a teším sa, kde budeme. Ale musíš to asi ešte stále vysvetľovať, nie? Pýtajú sa, Ježiš, a to čo je flat white? Jasné. Akože tých ľudí je menej. Skôr niektorí sa aj hanbia, niektorí prosto to možno poznajú aj skrz práve toho coffee tour. Je to odkaz teraz ľuďom, že nemusíme sa hanbiť, pýtať sa? Vôbec. Ježiš, to je posledné, čo ja by som chcel, aj keď dostal som ja osobne tiež také feedbacky, že proste ľudia sa hanbia a keď proste príde človek s predsudkom za mnou, že proste keď si, ja neviem, pozrie ten flag a vidí, že prosto je tam nejaký úspech, tak ja to vôbec práve, že sa snažím tým ľuďom... Ja osobne mám radšej, keď človek o mne nič nevie, lebo potom nemám medzi sebou a tým človekom nejakú bariéru. To je za mňa úplne akože top. Keď proste príde random človek, ktorý nás ešte len... Viete čo, že počul som, že proste máte dobrú kávu, tak proste človek nás takto odporúči a ja som za to rád, lebo proste... človek na sebe nemá takéto bremeno toho, že má extrémnu zodpovednosť. Aj keď ja si to tak akože stále nakladám, že proste keď ten človek k nám príde a zaplatí nemalý peniaz za to kafe, tak snažím sa urobiť maximum, čo viem, aby to chutilo dobre. Ale ten predsudok je pre mňa nejaká taká ťarcha, ktorá ma obmedzuje trošku. No. A pre teba dnes, v roku 2024, po tých rokoch, čo je ten atribút, aby si povedali o prevádzke, že máte tú dobrú kávu? Čo je ten atribút? Akože úprimne poviem, že je to skladba veľa vecí a za mňa je to už prosto od pozdravu cez to, že či človek má okolo seba čisto, či proste dostane kafe, ktoré má spĺňať nejakú normu. Je to proste skladba vecí, ktoré proste, keď si myslím, že prosto dávajú zmysel, tak ten človek proste príde a vráti sa. Stretávaš tak kritických ľudí, ktorí ti dajú spätnú väzbu na tú kávu, že čakal som trošku viac? Úprimne poviem, že nie, a to ma trochu mrzí, lebo sú dve pohľady, ako sa dá na to pozrieť. Buď ten človek je fakt spokojný, alebo druhá vec je, že proste nechce komunikovať v tomto smere. Úprimne poviem, že ani ja to moc nemám rád. A akože v mojom prípade, že keď proste prídem niekde na kávu a nie je to všetko v úzovkách s kostolným poriadkom, alebo ako by som si to predstavoval. Len moja východisková pozícia je trochu iná
Jednak, že som v minulosti proste aj súťažil, aj pôsobil ako porodca. A v druhom rade je to pre mňa také komplikované, že snažím sa to podať akože maximálne dobre, ako viem, ale asi nikto z nás, respektíve málo kto vie akože prijať tú kritiku fakt dobre. A mňa to mrzí, že proste treba rozprávať. Pokiaľ ľuďom niečo nechutí, tak proste treba to vyslovene povedať, že tá káva je pre mňa kyslá. Že ja sa snažím aj ako keby stále moja taká, verím, že v dobrom, uchylka je, že... ale ja by som si povedal, prepáč. že je kyslá, ale som vo fleku, tak ona asi má byť kyslá. Že či to nie je subjektívne. Nie, tak myslím, že má nejaké také chute a ja skôr seba by som hodnotil, že nemám dostatočnú kvalifikáciu na to, aby som povedal, že takto to nemá byť. Nie, ja si myslím, že kvalifikácia je, že proste medzi nami je vzťah, že proste ty si host a ja si prišiel ku mne a ja sa z toho teším a to je tvoja kvalifikácia dostatočná. V mojom akože ponímaní je to tak, že proste človek by mal akože, je to na mňa kyslé. Jasné, že lebo stále sa snažíme ponúkať hosťom dva druhy kávy. Jedna má vyššiu aciditu, kyslosť a druhá má menšiu. A samozrejme, keď si dáš akože tú s menšou aciditou a je to pre teba kyslé, tak ma to mrzí, ale neviem ti akože ponúknuť. Ale minimálne ja mám od teba feedback a minimálne sa snažím o to komunikovať a vykomunikovať ti to, že kde sme, ako dajme tomu pražiareň, a minimálne sa zamyslím nad tým a možno prídem za bar a ochutnám to, že či na tvojom podnete nie je niečo, nad čím sa môžem zamyslieť. Čiže, a možno sa stala niekde chyba. Čiže minimálne ti stále viem ponúknuť akože možnosť nového nápoja, že či náhodou, akože snažím sa na mojej strane to odšefovať tak, aby prosto ten nápoj spĺňal nejaké parametre. A môže sa stáť, sme ľudia, aj mne sa napríklad stalo, že som prosto bol sa nájsť a proste dostal som niečo, čo bolo čierne a tak som pokladal za prirodzené, že proste je to tak, ako to chcete mať. Ak áno, OK. V tom prípade vybavené, už sa tam nevrátim, ale dostali možnosť to nejako akože napraviť. Čiže keby som možno, ja neviem, človek má veľa roboty, neviem čo, tak proste niekedy sa stane. Sme ľudia, že proste sa vydá nejaký nápoj, s ktorým nie sme úplne OK. A vtedy, keď ty mi to nepovieš, tak ja nemám tú možnosť to napraviť. To je podstatné. Naučím sa na Coffee Tour aj rozlišovať tieto chute, aby som vedel povedať, že toto má chutiť takto a nechutí to tak? Ja asi to zastreším pod svoju, tú tretiu návštevu, to je tej Coffee Tour, alebo štvrtú v princípe. Ja si myslím, že sa to rozoberá aj predo mnou, aj keď som nebol akože úplne účastný celého celku, ale snažím sa stále ja prezentovať, že tá írska káva nemá byť o káve, nemá byť o tom, že človek má tackajúci odísť od nás, ale proste má to byť ako keby zase taký komplex tých chutí, že proste strieda sa práve tá studená smotana s ochutenou kávou, ktorej má byť zastúpené aj sladké, aj tá viskoidná časť a aj samozrejme to kafe. Čiže malo by to byť o balance, žiadna položka alebo zložka toho nápoja by nemala byť extrémne dominantná, ale celý čas, čo vlastne sa snažím poukázať aj na tých baristických kurzoch, že vlastne stále hľadám ten balans tých chutí. A keď niečo vyčnieva extrémne, tak to je problém. OK, ale teda je to tak pol na pol, že sa učím rozlišovať chute a učím sa robiť kávu, alebo viac ma Coffee Tour naučí robiť tú kávu? Kde sa to viac preklápa? Ja by som to nešpecifikoval, že človek akože po jednej Coffee Tour bude skúsený barista, ktorý môže ísť robiť za bar. To asi nie, ale skôr akože sa snažíme poukázať, že ten svet kávy vie byť akože veľmi, veľmi zaujímavý a netreba sa za mňa ho báť, že proste aj keď to vyzerá komplikovane, tak človek prosto keď dostane čiastočné nejaké informácie, ktoré sú pre ňoho zábavné, tak sa to teda snažíme podľa mňa produkovať a dávať na vonok, tak vie to prosto toho človeka vtiahnuť a vie možno si povedať, OK, tak možno latte art je pre mňa komplikovaný, ale to espresso je celkom fajn, to by som možno zvládol, alebo dajme tomu írsku kávu si namiešam aj doma potom. No a už len to, že niekam príde, uvidí to srdiečko namaľované a priateľka povie, je srdiečko a ty povieš, že no počkaj, ja viem, ako sa to robí. A už ten pocit je to, čo človeka zahreje. Tak. Dobre, a priorita toho, čo u vás uvidia, je teda príprava tej írskej kávy. Ano. Tak ešte to môžeme priblížiť, v čom je možno to špecifikum oproti
iným kávam alebo inému, čo zažijú v rámci toho Coffee Tour? Jasné. Tak my sme hľadali ako keby nejakú vec, ktorá je možno pre Slovensko a pre taký kávový svet aj špecifická, lebo momentálne máme už druhého uradujúceho majstra sveta v tejto kategórii, lebo dá sa v tom aj súťažiť. Potlesk, chlapci. Dá sa v tom, akože ja to nie som, ale dá sa v tom aj súťažiť, čiže kategória Coffee Good Spirits už má druhého Slováka, ktorý sa stal majstrom sveta, čo je pre mňa akože obdivuhodné a zhodou náhod, ak si môžem nejako, nechcem si pripisovať zásluhy, ale možno som trochu aj toho nášho uradujúceho majstra snáď formoval a možno dopomohol, dotlačil tam, kde je. Tak si myslím, že proste tá írska káva je veľký taká, za mňa je to dezert. Je to niečo, čo keď sa urobí dobre a keď sa tam nedá sprejová šlahačka na vrch a nedá sa tam cukor v pravom slova zmysle, ale proste človek sa nad tým jednoducho zamyslí, len ja sa snažím ukázať ako keby na tom Coffee Tour a na tej kvázi prednáške niečo, čo prosto je pre mňa akože samozrejme, ale niektorým ľuďom to môže otvoriť dvere úplne niekde inde. Čiže snažím sa len pomenovať 4 špecifika, ktoré keď človek dá dokopy, tak vie vzniknúť práve taký kávový dezert, ktorý môže ukončiť aj túto Coffee Tour. Je to väčšie lákadlo pre toho, kto vôbec nemal s kávou žiadny kontakt predtým, alebo pre toho, čo sa už zaujímal o tú kávu? Akože úprimne ja sa stále snažím nejakým spôsobom pýtať ľudí, hostí, či už mali možnosť ochutnať takto pripravenú írskú kávu. Je to v princípe tak, že 50/50, niekto mal, niekto nie, niekto nám povie, že áno, u nás, niekto prvýkrát. Dokonca som robil aj nealko verziu, čo kvitujem, že proste nie každý si dá a že sme zodpovední. A za mňa, prepáč, otázka mi ušla. Že či to viacej osloví tých kávičkárov, ktorí naozaj vidia do toho, okay. Alebo skôr tých, ktorí vôbec netušili, že niečo ako írska káva vôbec je. Hej, to by som možno spomenul poslednú Coffee Tour, čo sme mali. Myslím si, že sme to spolu nejakým spôsobom dotiahli do takej miery, že už tie poháre nevidím poloplné, ale sú fakt prázdne všetky. Čiže myslím si, že sa to podarilo a že prosto lebo to je pre mňa akože najväčší úspech, keď proste vidím našu šálku dopytu. To znamená, že proste je to produkt, ktorý proste tomu hosťovi chutil. Čiže to je pre mňa taká satisfakcia. Čiže to chcem len povedať, či už proste vidím známejšie tváre, alebo ľudí, ktorých som videl prvýkrát. Pointa je, že proste ten pohár alebo tá šálka je prázdna a to je pre mňa to podstatné. Čiže ja si myslím, že vieme zaujať aj takých ľudí, ktorí prišli úplne prvýkrát, aj tí, ktorí tomu rozumejú. Myslím si, že rozhovor s týmito tromi pánmi bol veľmi príjemnou pozvánkou na tento jedinečný projekt s názvom Coffee Tour. Všetky termíny si viete dohľadať na stránke centralslovakia.eu, ale môžeme povedať, že sa budú konať vždy každú druhú sobotu v mesiaci. A stretnete tam aj týchto troch pánov, Tomáš Naď, Šimon Staš a Maťo Karabíňoš. Ďakujem vám veľmi pekne, páni. Ďakujeme. Ďakujeme vám pekne. Na zdravie.